Dostáva kysňa. Skoro do... Všimli ste si, čo sa stalo? Nedávno som zakričal na hostí, všimli ste si, čo sa stalo? A odpovedali, kôň zastal. Ak ste dobre dávali pozor, tak kysňa sa prevážila na jednom valci a uvoľnila jeden z tých, ktorý sme hladili. Je pravda, že to máme po zime už namotané halabala, ale ako ukážka to stačí. Hladili sme toto obyčajné rečné plátno, vaša robota. Ja to vrátim späť, aby ste videli princíp toho prehodenia do druhej osy. Musím aj vyladiť, aby to šlo kolmo. Ale teraz musíme prehodiť tú zvislú os do druhého kolesa a vy budete pokračovať ďalším rovnakým smerom na povel Hill. Neutral. Hill. Ale zajerčíte. Hill. A teraz tak hodinu porobíme a máme po programe. Za toto ste sem prišli. A písmo nás hladí plátno, ktoré je namotané na valci. Ďakujem. Prosím vás. Moja otázka ale je, bolo to ťažké? Nebylo to ťažké. Prečo potom používali koňa, keď to utiahne jeden zdatný Morava? Prosím? Celý jeden to by akože neutiahol, akože bolo moc. Á, výborne. Pán to odhadol, a možno aj v prehľade vidí, že tá kysňa je prázdna. Lebo keby sme tam mali 20 vozov kameňa, koňa by sme museli zapriahnuť, takto sme si pomohli aj s vami. Ďakujem pekne. Nebojte sa, cena máme dosť.